Nie len krčma sa dá prerobiť na nepoznanie. Toto bol pôvodne ten obchod však? Áno, áno, obchod a v tej časti bola krčma. Zmeniť od základov môžete... Táto jednoduchosť ma priviedla do toho, že som šťastný. Aj svoj život. Takže prvý krok je vyhrnúť si rukávy. Dobre. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.